videa. Toto je part 2 urobení pyrotechniky a je tu s nami zase Matív. On si tu už chystá pyrotechniku, lebo sme na ňo zabudli v poslednom videu a on vlastne chcel ísť minulé video. Ešte prepáčte, že sme nedali outro, nestíhali sme čo si myslíš o tom, že budeme teraz robiť petardy? Čo? Dobre, aj v minulom videu, ak ste ho nevideli, tak hore v kartičke. No, tak. Dobre, takže ideme zapalovať tento koberček. Takže sa pokojíme. Ešte tu je. Takže som mám sem dal. Takto. OK, isté. To bolo jasné, že to bude isté. Dobre. Dáme sem takto. To už sme videli, ale co minulé video. Ale toto je modrá farba. Aha, dobre. Dobre. My to pekne spojíme s... A nie, nespojíme. Dobre. Ideme. Proste úplne isto. Ja mám ešte pištolku. A ja ju mám. Dobre, takže smoke modrý, no, chápete? Alebo, ale počkajte, ja si pôjdem do shopu hento nachystať ďalšie pyrotechniky a Matív môže začať. A ja si zatiaľ nastavím petardy a Matív si to môže nastavovať, položiť tie petardy, aby vedel, čo si dal a čo ešte nie. Dobre, idem. Bežím ako strela. Ja som v šoku. Dobre. To si dám preč. Tie limitečky dve si nechám. A kde si? Robím si ešte rakety. A do koľko? Jajke. Kamo. Čakaj. Už čakám 3 hodiny. Jasné. Dobre, počkaj. Zoberiem si teda toto. Asi nevadí, že tam bude väčšina to isté.
Dobre, to už stačí. Chápeš? Haló. Len toto. To mám ja. Ja neviem. A... No, to už stačí, máš toho dosť veľa. Dobre, A poď. fakt, poď. Dobre, už idem. Už printujem. By the way, keby ste chceli nájsť, ako sa táto hra volá, tak je to Fireworks Simulator. Nie. Sa to nevolá. Dobre. Dobre, ideme konečne zapalovať po 1000 rokov. No, budem radšej ticho. Dobre, toto sú dymovnice. Okej. Let it go, let it go. Takto. Tuto. Vidíš? Nice. Dobrý zás. Let it go, let it go. Let it go, let it go. Dobre, takže teraz máme toto. To má aj Láďo. Toto. Aj pištolka. No. Dobre. Teraz ideme raketu ďalšiu, hej. A ideme. Takže zapálime. Ja sa dívam. Dobre, počkaj. To kde bolo? Neviem. Počkať ešte raz. A fakt sa dívam. Však sa dívam. No. Už? Pekné. No. Takže ešte predposledné tu máme toto. To je tiež koberček, ale dlhší, ale aj s väčšími petardami. No, je to skoro úplne isté. A posledné, tu máme takéto TNTčko. Z Minecraftu. Vybuchne, alebo to bude ohňostroj. Napíšte do komentárov, ktorí napíšu správnu odpoveď. Dostanú od nás srdiečko. No. Bez toho, ako sa to robí. Oh! To bolo veľké. Takže tí, ktorí typovali toto, výbuch, vyhrali. Ďakujem. Ale počkať. Ešte idem skúsiť úplne všetko, ale naraz. OK. Čiže ja si to tu prichystám. A ja si toto teraz prichystám, aby to bolo tak rýchlejšie. No teda okrem tej pištolky. Hehe. To je piu-piu. Dobre. A ešte toto. Dobre, teraz to pekne spojíme. To je všetko, čo máš? No. Ja mám toľko toho. Ale však nevadí. Dobre, začneme toto. Choď od toho ďalej. Byť teba už printujem dozadu. Kámo, hento. Je to docela v pohode. Kámo, ale to bolo extrémne rýchlo. Idem ja? Že? Dobre. Idem všetko naraz. Niektoré ste asi už videli. Ale dobre. Dobre, ja som dám všetky. Wow. A toto je koniec partu 2. Čo? Vidíme sa v ďalšom videu. Nie. Partu 3. Áno.
Potom nám to bude trvať strašne dlho. A mne sa nechce robiť až part 3. Part 3 nebude. Hej, ticho. Ale nie v pohode. Dobre, ale akože, dobre, končíme. Tak už. Vidíme sa v part 3, možno bez motíva. Ale dobre, dovidenia. Dovidenia.